Tak já už se začínám trošičku těšit, protože mám tady na tebe připravených pár otázek a myslím si, že jak mě, tak vlastně i divákům bude hnedka jasnější tím pádem, že asi není moc povolenějších lidí. Bude jasnější, co se vlastně dělo teď v tom roce 2018. Co si myslíš, že způsobilo vlastně ten bear market? Proč to vlastně šlo tak jako dolů? Tak to je... Podľa mňa to je dosť jednoduché a ľudia sa to snažia strašne komplikovať a hľadať rôzne ako vysvetlenia, príbehy. Je to proste o tom, že pred tým bear marketom bol úplne neskutočný bull market. Takže proste keď niečo, hociaké aktívum, keď vzrastie 20-násobne za rok, alebo u niektorých kryptomien i oveľa viac, tak potom nevyhnutne musí prísť nejaké vytriezvenie. Tí ľudia, ktorí na tom samozrejme zbohatli alebo zarobili, tak chcú veľkú časť svojho profitu vybrať naspäť do dolárov, poistiť si to. No a ako náhle už nie je dosť tých posledných kupcov v tej výške, v tom decembri, kedy proste bol Bitcoin za 20 000, keď už sa nenájde dosť tých, ktorí by podporili ten predajný tlak, tak sa to proste celé zosype a potom iba nastane reťazová reakcia, kedy niektorí ľudia začnú panikáriť a dosť to potom posilňa i médiá tým, ako zmenia svoje správy zo správ typu Nová revolúcia, už to pôjde iba nahor, kde sa to zastaví, na správy typu je to mŕtve, už sa to nikdy nepozviecha a podobne. A takýto cyklus už sme tu videli i v roku 2013, 14, 15, videli sme to v oveľa menšom meritku, ale predsa len i v roku 2011 na Bitcoine, takže takýchto cyklov si myslím, že ešte niekoľko bude. A práve tým, že Bitcoin a iné kryptomeny sú aktíva, ktoré nejde úplne ľahko oceňovať oproti napríklad akciám, tak si myslím, že práve toto spôsobuje, že ľudia nevedia nájsť tú pravú hodnotu toho kryptoaktíva a tým pádom je tá volatilita ešte väčšia než na bežných trhoch. A druhá vec je, že tie trhy sú ešte strašne mladé, že na nich tých hráčov je ešte relatívne málo a tým pádom hociaký veľký hráč môže tým trhom dosť výrazne pohnúť a spraviť reťazovú reakciu. Takže je to nejaká štandardná splasnutá bublina, ktorá sa teraz asi nejak dostáva na svoje možno niečo ako férovejšie hodnoty. Ešte teda by som podotkol, že napriek tomu, že sa bavíme o strašnom bear markete, tak za posledné 2 roky Bitcoin je stále up nejakých snáď 5-násobne alebo 6-násobne, takže stále by som nepovedal, že to je nejak strašné. Čokoľvek, čo spraví 5-násobok za 2 roky, tak si myslím, že je stále nejak ako veľmi dobre zhodnotené aktívum, samozrejme nie pre tých, ktorí naskočili neskoro. No. Tak co si myslíš, že bude, protože někteří naskočili v tom prosinci nebo v lednu, co si myslíš, že pro tyhle lidi bude zajímavý, jaký máš názor na to, co bude vlastně další spouštět nějakého takového velkého bull marketu, nebo co zase spustí ten all time high? Ja teda najprv poviem to, čo som zachytil, že si myslí väčšina ľudí. Väčšina ľudí si myslí to, že ďalší all-time high, ďalší bull market spustí to, že prídu veľké inštitúcie, fondy a veľké peniaze do krypta. A že to bude ako ešte oveľa väčší boom. Na to sa viac menej trošičku stavkovalo i už počas toho decembra, kedy už to bolo fakt vysoko, ale niektorí hovorili, pôjde to ešte vyššie, lebo fondy a banky tu ešte nie sú. Toto si myslím, že úplne akože neplatí, pretože fondy, nejakí veľkí investori už do krypta postupne sa presúvajú od roku 2013 zhruba. A nie je to tak, že by prišiel jeden obrovský balík peňazí naraz a ten trh znova proste vybustoval o 1000%. Skôr tie inštitúcie pomaličky, ako sa trošku zohľadňuje regulácia nová, ako sa proste trošičku ustáluje to, čo vlastne tie kryptomeny sú, tak tie fondy sú trošičku viacej ochotné investovať. Samozrejme najprv do toho pôjdu tie viac rizikové fondy a až potom postupne tie menej rizikové. A bude to niečo, čo sa bude rozvíjať nejaké možno jednotky až desiatky rokov. Takže nemyslím si, že ďalší obrovský boom veľmi skoro príde len preto, že proste pár veľkých firiem do toho skočí a oni ani nie sú až tak hlúpi, aby do toho skočili naraz, skôr budú nastupovať postupne. A druhá taká téza je, že to môže spôsobiť, alebo ďalší boom môže spôsobiť rast tzv. Security tokenov. To sú proste v podstate akcie firiem, ktoré budú nie u centrálneho depozitára, ale na blockchaine. To si myslím, že môže byť zaujímavé. Na druhej strane akcie firiem, či už sú na blockchaine, alebo niekde na papieri, alebo kdekoľvek, tak sú to stále akcie firiem. Takže u väčšiny firiem nedáva zmysel, aby akcia spravila
100 000 násobok alebo 10 000 násobok za krátke obdobie, pretože tá firma typicky tak rýchlo nevyrastie. Takže tam si myslím, že to taktiež nebude až také žhavé a čo asi jediné, čo naozaj môže spustiť ďalší kryptoboom, nejaký väčší, je proste tá adopcia. Proste to, že už naozaj zistíme, že sa nejaká tá kryptomenová sieť, tzv. Crypto Network, že sa začne používať na nejaký use case, či už na nejaký retailový nákup alebo predaj čohokoľvek, alebo či budú nejaké iné use casey, môže to byť napríklad on-chain governance u niektorých kryptomien alebo kryptonetworkov, že proste potrebujem tie tokeny na to, aby som hlasoval o tom, že sa niečo bude meniť. Tak to si myslím, že niektorí veľkí hráči, ktorí napríklad majú chuť i sa nejak politicky angažovať do nových nejakých sociálnych systémov, tak budú chcieť využiť. Ale nedá sa povedať, či ten boom bude nejak prudký, či už sme sa dostali do fáze, že tí ľudia už sú viac poučení a ten rast bude pomalší. Ja teda stále stavkujem na to a som presvedčený o tom, že rast tých digitálnych aktív príde a že máme pred sebou ešte nejaké 10 až 100 násobky toho, čo ten trh môže obsiahnuť, ale už si nemyslím, že to bude taký ošiel, aký to bol v decembri. Možno sa budem míriť a budem príjemne prekvapený. Tím jsem v podstatě vymazal asi 5 otázek, tak já je přeskočím a změním je trošku na jiné otázky. Ono to v podstatě dost nahrává na teďkom pár setkání, co jsem měl. Já jsem se setkal s nějakýma lidma, kteří v podstatě říkají následující věc, že na burzách v tenhle moment dneska se děje prostě něco snad jenom kolem 50% všech obchodů, a že obchody vlastně v kryptu dneska se dělají i mimo marketu, přímo mezi jako kdyby stranama, a že zatímco právě třeba v prosinci to procento tady takových obchodů bylo nižší, tak dneska že je významně vyšší, že se blíží až třeba k 50%. To si myslím, že platí, môže to byť i viac. Tam je to dosť ťažké určiť, pretože dnes sa väčšina obchodovania na samotných burzách presunula z tzv. Spotov, kedy ja si kupujem priamo Bitcoin, na nejaké derivátové trhy typu BitMEX, kde proste sa obchoduje aj s pákové 1:100 a je potom ťažké oddeliť to, čo je reálny dopyt nejakej protistrany kúpiť alebo snaha predať, a to, čo je iba nejaký gambling s nejakým proste násobkom toho vkladu. Takže tam potom sú ešte burzy, hlavne teda v Ázii, ktoré sú známe tým, že majú nulové fíčka, takže tam sa proste robia umelé objemy, aby to vyzeralo väčšie. Takže tam je to veľmi ťažko ako rozlíšiteľné. A ten OTC trh je v tomto dosť taký akože neverejný, tam o tom veľa ľudí nevie, ale tam sa pohybujú proste čiastky typu teraz predávam 10 000 bitcoinov, nakupujem 5 000 bitcoinov a rieši sa to cez nejakých brokerov, cez právnikov a banky niekde v Hongkongu, veľkí čínsky minery takto predávajú bitcoiny, ktoré vymajnovali, pretože nechcú pohnúť trhom, to ako nemajú v záujme, a plus je pre nich príjemné napríklad i to, konkrétne u bitcoinu, že čerstvo vymajnované bitcoiny sa predávajú s nejakým prémiom, s nejakou prirážkou k tej cene, pretože sú nejaké entity, ktoré radšej chcú mať čerstvo vymajnovaný bitcoin, než bitcoin, ktorý už má nejakú históriu a môže byť takzvaně flagnutý, že sa na něm stalo něco divné někdy v minulosti. To je hodně zajímavý, to mě třeba ani nenapadlo. Jo. Já jsem se právě s klukama bavil a oni právě tvrdili o právě dílech typu 70 000 bitcoinů, 150 000 bitcoinů a tak dále. A už to mě překvapilo, a to, že je vlastně ještě třeba, že bitcoin vlastně má větší hodnotu, když je novější, tak to je fakt jako hodně zajímavý. To mě vůbec ani nenapadlo. Tak to je dobrý. No ale není to právě to, že teďkom ty instituce už vlastně, teda z toho, co jsi říkal, tak ty jsi zastánce toho, že instituce už působí? Takto, oni pôsobia, nejaké pôsobia. Tie viac rizikové fondy, alebo teraz tie špecializované kryptofondy, akým sme i my, tak tie už proste pôsobia, ide iba o to, koľko kapitálu oni vyberú od nejakých ďalších investorov. Takže netvrdím, že už pôsobia a už neprestanú, alebo že už sa to nebude ďalej rozvíjať, ale že to nie je tak, že by tam doteraz neboli, ale teraz tam naraz všetky prídu. To skôr kontinuálny proces. Oni už, dalo by se říct třeba, co jsem se právě bavil s klukama, tak oni říkali,
říkali, že tady ty instituce vytváří nový oddělení, nabírají víc lidí do tady těch kryptodivizí. Takže je to tak, že oni začali s nějakým kapitálem, teďkom jak se ten trh vyvíjí, jak oni víc tomu rozumí, tak do toho začnou pouštět víc kapitálu? No, oni by asi aj chceli, respektíve tie smart money sú práve tie, ktoré to chcú nakupovať v momente, kedy to je dole, čo je napríklad teraz. Oni to nekúpia tak, že by zobrali miliardu a hodili by ju tam naraz. Oni to proste budú kúpovať v priebehu niekoľkých rokov postupne, si akumulovať ten kapitál a premerovať si cenu. Na druhej strane väčšina tých fondov stále má nejakých svojich investorov, ktorí tým fondom dali peniaze. A títo investori, napriek tomu, že sú to často nejakí bohatší ľudia, tzv. Kvalifikovaní investori, tak stále sú to ľudia, ktorí úplne nerozumejú tej tržnej dynamike a keď napríklad v decembri cena Bitcoinu bola 20 000 a investori nám klopali na dvere, že kedy už ten fond bude prijímať peniaze, že už chcú investovať, tak väčšina z nich práve v období, kedy to je za 5 alebo za 6 000, tak proste už do toho investovať nechce, pretože sa boja. Takže nie je to iba o tom, že čo tie fondy akože robia, čo by chceli robiť, ale aj o tom, aké tých investori majú teraz v súčasnosti záujem. Na tom dosť fondov si myslím, že môže ísť krachovať. Keď niekto mal minulý rok veľké oči, snažil sa založiť fond, nainvestoval toho veľké prostriedky, inak správa takého fondu je celkom nákladná a bolo mu prislúbených nejaký objem peňazí od investorov, ktorý zrazu neprišiel, tak tie fondy proste teraz kalkulovali s nejakým príjmom, to nedostali a teraz musia stále platiť tie vysoké náklady, ale nemajú tých investorov. Takže tam proste to nebude nejaký asi lineárny nárast fondov a peňazí, ktoré tam fondy dávajú, ale skôr sa taktiež pohybujeme v nejakom cykle a teraz je toho dole i z tohto pohľadu. Samozrejme sú proste nejaké smart money, ktorí práve teraz nakupujú, ale to sú presne tí, ktorí to robia tak, že buď to skupujú postupne, aby tou cenou príliš nepohli, alebo dokonca tou cenou aktívne manipulujú, aby si to ako takzvané zlacnili. Jasný. To sa robí napríklad tak, že ja si kúpim nejaký objem dopredu, ktorý proste nejak nakúpim a teraz keď už ho mám, ale chcem kúpiť ešte trojnásobne viac, tak s tým objemom sa tvárim, že ho chcem predať, že proste dám fejkový predajný príkaz a tým pádom sa znižuje cena, pretože ostatní ľudia to vidia a začnú shortovať a ja potom to od nich nakupujem ešte nižšie, než by som to kúpil normálne. Takže títo veľkí hráči napriek tomu, že nakupujú, tak paradoxne tou cenou až tak nehybu, respektíve ju ešte kľudne môžu znížiť, ak sú naozaj takto vykutálení, čo ako mnohí sú, že proste to chcú nakúpiť za dobrú cenu. Akože reálne tú bublinu, také tie veľké pohyby a špice, to nikdy nespraví žiadny chytrý veľký hráč, vždycky to bude nejaký retail a môže to byť veľký hráč, ale nebude príliš chytrý a skôr bude ten, ktorý tam chce byť hneď, pretože sa bojí, že už všetci jeho susedia zarobili a že on nezarobí. Musel být ten fear of missing out. Tak. Který teďkom není, protože to jde pořád dolů vlastně. Oni dokonca i tie fondy ja som sa teraz stváril, takže tie fondy sú strašne chytré, ale on to nie je úplne pravda, to sú tiež nejakí ľudia, ktorí teda majú viacej skúseností, majú sofistikovanejšie nástroje, ale taktiež keď proste od nich ich investori požadujú, aby rýchlo investovali do kryptomien teraz, tak oni proste buď to spravia, aj keď to je za zlú cenu, alebo je to vysoko. A vtedy proste, ak tam nebude nejaký ešte iný balans, alebo inak vybalancované tie sily, že budú iba minery, tí, ktorí rozhodujú, tak zase to môže mať negatívny dopad na celú sieť. Jasný, ale i když teda mne přijde Craig trošku jako crazy, ale tak přesto on jako má poměrně zajímavé argumenty, které minimálně jsou jako na zamyšlení, typu, že on říká opravdu, že mineři jsou ta rozhodující síla na tom chainu, protože oni způsobují tu stabilitu. A tím pádem ono v Satoshiho jako paperu, on tam jako nedeklaruje, že by na sebe neměli útočit a on v podstatě říká, byť je to jako z mého pohledu opravdu jako velmi extremistický, tak on říká, že to je vlastně forma demokracie nebo svobody, že v případě, že teda ten miner je nespokojený s tím, co si myslí jiný jako miner, tak ho v podstatě tím svým chainem jako kdyby napadne, jo? Což áno, ja ako súhlasím aj dokonca s dosť veľkou časťou toho, čo hovorí o tom, čo by mal byť Bitcoin. On proste sa teraz zoprel Verovi, ktorý tvrdil, že poďme z Bitcoinu spraviť ďalšiu smart contractovú formu. On povedal proste nie, Bitcoin má byť iba alebo ten Bitcoin Cash, alebo čokoľvek to je teraz, má byť iba na posielanie jednoduchých transakcií, čo ako dáva nejaký zmysel. Na druhej strane proste
z toho to asi nemôže vzniknúť niečo úplne veľké a globálne uznávané, keď tam budú tam nejaké, nahradíme centrálnu banku nejakým, alebo skupinu nejakých bank, nahradíme skupinou minerov, ktorí budú agresívne na seba rôzne útočiť a občas proste si nebudem môcť ísť nič kúpiť do obchodu, pretože akurát bude hash war prebiehať a budem sa bať double spendu, tak to taktiež nie je asi úplne udržateľný koncept. Je to ako zaujímavý use case alebo zaujímavá štúdia, ktorá proste nám potom asi veľa povie o tom, že kde má nejaký průhovor svoje limity. Na druhej strane spraví z toho nejaký globálne akceptovateľný systém, ktorý bude nejak neutrálny a vhodný na nejaké bežné použitie, asi úplne nepôjde, ak sa tá sieť nejak viac nedecentralizuje, čo ako sa už podľa Wrighta sa to nestane, pretože proste úspory z rozsahu a firmy budú rásť a stačí pár veľkých minerov alebo možno jeden veľký miner. Hele, co se týče těch minerů, tak my to trošku sledujeme, to pole. a jako tam vstupuje neustále spousta poměrně nových jako kdyby subjektů, protože existují firmy, které vlastně i poskytují celkové řešení pro toho investora, že mu to třeba pak jenom spravujou, ale tu kontrolu má pak ten investor. Je to asi hodně, bych řekl, podobná situace s tím fondem, kde my říkáme třeba, že je třeba v ten moment nesmysl těžit Monero, protože to prostě matematicky nedává absolutně žádný smysl, ale ten investor prostě řekne ne, já jako Moneru věřím a pokud vy nebudete těžit Monero, tak já prostě ty peníze dám někomu jinému. On si ho v podstatě kupuje za ztrátu. Ano. No, dneska za ztrátu, ano, to máš pravdu. Takže jako je vidět, že ta situace z hlediska jak těžby, tak i vlastně těch kryptoměn, zejména teď s těma probíhajícíma vlastně Bitcoin Cash válkama, může být složitější. Seš s tím spokojený teda, že existuje nějaká skupinka lidí, kteří prostě jeden den začnou vyhrožovat na Twitteru, že prostě zničí Bitcoin a druhý den Bitcoin prostě klesne o $1000, nebo jak to vnímáš? No, je to manifest mladého tvoriaceho sa trhu, ktorý je relatívne voľný, neregulovaný a ja teda som nežil v 15. storočí či 16. v Holandsku, kedy vznikali akciové trhy, kedy proste sa prvé akcie začali obchodovať, ale stavil by som sa, že to bolo ešte väčšie šialenstvo. Ľudia nevedeli, čo robia, prichádzali o majetky a rôzne sa snažili jeden druhého skvíznúť. Takže proste ten trh je tu 10 rokov, z toho 3 je nejak zaujímavý. A proste ešte asi uplynie niekoľko rokov, kým bude dostatočne veľký na to, aby proste sa tieto veci buď už nejak extra nediali, alebo už bolo tak veľký, že žiadny jeden konkrétny človek ním takto pohnúť nemôže. Nie som s tým ani spokojný, ani nespokojný. Na jednej strane by som si prijal, aby už sme boli tam, kde proste máme tú skvelú decentralizovanú budúcnosť. Na druhej strane mi príde, že toto, čo sa teraz deje, je strašne zaujímavé a že sa o tom nás budú písať knižky, točiť dokumenty a môžeme byť u toho s popcornom v ruke a sledovať to a baviť sa. Hele, tak to máme na to hodně podobný jako pohled. Na to v podstatě si myslím navazuje jedna z takových finálních mých otázek. Kdy si myslíš, že je ten správný čas vlastně začít s kryptem? Začať s kryptom, myslím si, že včera, alebo v roku 2010. To bol prvý dobrý čas. Samozrejme, všetci sme to myslí, takže dajme tomu včera alebo dnes, ale začať v zmysle, začať si o tom najprv niečo čítať, dozvedieť sa viac, vypestovať si nejaký, dajme tomu strom nejakého knowledgeu, nejakej znalosti o tom, čo je to blockchain, čo je to kryptografia ako taká, čo potom čo je to kryptomena, čo je to smart contract, či je vôbec dobrý. Vybudovať si nejaký kmeň nejakých znalostí, na základe toho si potom môžem vybudovať nejakých pár názorov a na základe nich potom môžem buď investovať, ťažiť, alebo proste napríklad začať sa učiť programovať, aby som sa do toho zapojil ako developer. A to si myslím, že by ľudia mali spraviť ako prvé. Samozrejme, keď si do toho niečo málo kúpia za strašne malé peniaze, za úplne drobné, tak to ničomu nezaškodí, ale najhoršie, čo asi ľudia môžu spraviť, je, že začnú slepo nakupovať niečo, lebo to niekto tweetol na Twitteri, alebo niekde povedal, tak... Takže říkáš, jako nemá smysl teďko mít, zastavit veškerý svůj majetek a půjčit si, protože Bitcoin je fakt nízko. Tak záleží, aký má kto risk apetit. Proste si myslím, že sú ľudia, ktorým to spraví radosť a
a proste nevadí im prísť o všetko a skrachovať, tak v tom prípade asi OK. Ja si myslím, že každý ako bežný človek, ktorý má nejaké úspory, ktorý má, dajme tomu, nejakú stabilnú prácu a nemusí sa bať, čo si zajtra dá na obed, tak by mal mať nejaký majetok v nejakých investíciách. A dajme tomu, že by mohol mať nejaké akcie, keď to je teraz hrozne vysoko, takže možno ani nie. Dajme tomu, že by mal mať nejaké portfólio, ktoré je dostatočne robustné na to, aby proste dlhodobo, dajme tomu v horizonte 30 rokov, tak mu dávalo nejaký výnos a ochraňovalo jeho kapitál pred nejakými pádmi. A myslím, že súčasťou tohoto portfólia pre takéhoto človeka by mohli byť i nejaké kryptomeny alebo nejaké, ako tomu hovorím, nejaké kryptoaktíva, ale nemala by tá alokácia toho portfólia byť príliš veľká. Tak když to říkáš takhle, tak se tě musím zeptat jako poslední otázku, jaký procento z toho portfólia by teda měli tvořit kryptoměny? Já si myslím, že by to malo být od 3 do 10%. Super, hele, děkuji moc za přínosný rozhovor a doufám, že se ještě uslyšíme. Děkujeme. Díky, zatím.